Na ceste k úspechu ste vtedy, keď robíte prácu, za ktorú neočakávate plat. Odmenou je pocit dobre vykonanej práce. Práca, ktorá naplňuje váš život šťastím a spokojnosťou, je pre vás tým najväčším bohatstvom. Byť úspešný je snom každého z nás. Začnite realizovať svoje sny. Učte sa nové veci, alebo si len zhrňte to, čo už viete a začnite to aplikovať do svojho života. Som Ľubomír Šarišský, autor Akadémia grafika a pomáham ľuďom stať sa graficky gramotnými. Grafická gramotnosť je jednou z brán, ktoré vedú k úspechu. Využite moje know-how, ktoré som získal počas dlhoročnej praxe v tejto oblasti. S použitím grafického myslenia a skúseným okom grafika si dokážete zhmotniť vaše predstavy a sny. Stačí len pozorne počúvať a dozviete sa veci, ktoré sa vám možno nezdali dôležité a neuvedomovali ste si ich význam. Projekt Akadémia grafika je vstupnými dverami do sveta grafiky. V dnešnom videu vám na chvíľu odhalím niekoľko tajomstiev z grafického dizajnu. Grafický dizajn je takmer všade okolo nás. Ak napríklad sedíte v kaviarni, sú to hodiny neviditeľnej práce na plagátoch, tapetách či nápojovom lístku. Je to umenie vizuálnej komunikácie, ktoré spája grafické prvky a texty na prezentáciu, informácie alebo myšlienky. Je to umenie vizualizácie nápadov. Grafický dizajn musí byť v prvom rade účelný a funkčný. Ovplyvňuje všetko, čo vidíme a kupujeme. Je na obaloch keksov, na darčekových poukazoch, v knihách i na billboardoch. Grafický dizajnér nie je každý, kto má počítač a v ňom software od Adobe alebo podobný. Nestačí len ovládať grafické nástroje. Grafický dizajner v prvom rade musí ovládať pravidlá dizajnu, typografiu, vyznať sa v technológiách výroby, zaujímať sa o grafický dizajn a sledovať trendy. Každý dobrý dizajner sa musí pozerať na svet očami grafika. Tento pohľad je úplne odlišný od bežného. Zistíte, že veci okolo vás dostávajú iný vzhľad. Keď toto pochopíte, zaplaví vaše poznanie vlna kreativity. Získate iný pohľad na okolitý svet. Prestanete kopírovať veci, ktoré sa vám páčia. Zrazu zistíte, že nepotrebujete reklamu v televízii, aby vám vravela, čo je pre vás dobré a čo sa vám páči. Sami budete tvoriť a rozhodovať sa, čo je krásne a čo nie. Skúste to pohľadom cez optiku fotoaparátu. Pozrite sa na fotografie, ktoré ste doteraz nafotili. Na niektorých chýba ruka, tu ste celkom na kraji, tam vám zase niečo na fotke prekáža. Na dovolenke bola super atmosféra a na vašich fotografiách to chýba. Nie je to chyba fotoaparátu. Problém je v nepresnom rozmiestnení objektov na fotografii. Vystihnúť ten správny moment na zväčšnenie radosti a úsmevu dokáže vo vás vyvolať krásnu spomienku. Získať takéto oko fotografa, to chce tréning. Tréning a znalosti ovládať techniku fotenia. Vžiť sa do toho, čo práve robíte. Sledovať slnko, svetlo, tmu, ľudí a krajinu vôkol seba. Na týchto princípoch je postavená aj znalosť grafického videnia. Ak viete veci správne rozložiť, tak, aby mali príjemný vzhľad, aby farby spolu ladili, aby nič nevyčnievalo ani zbytočne nevstupovalo do vašich obrazov, vtedy môžete povedať, že máte oko fotografa. Máte grafické videnie. Vidieť veci okom grafika je podstatná vec a kráča ruka v ruke s grafickou gramotnosťou. Mať oko grafika je súčasťou cesty, ako sa stať graficky gramotným.
Pri získavaní znalosti správneho pohľadu okom grafika je potrebné otvárať svoje srdce a myseľ. Vnímať veci naozaj s láskou. No pri získavaní grafických znalostí sa nezaobídete bez použitia rozumu. Aby sme sa naučili správne ovládať nástroje, pomocou ktorých prevedieme naše pocity do viditeľnej podoby, tak, aby tešili ostatných aj nás, musíme sa chcieť učiť nové veci. Inak sa to nedá. Iná cesta k tomu nevedie. Predvediem vám to na praktickom príklade. Máte fotografie z dovolenky. Deti, manželku, priateľku, priateľa a rodinu. Nafotili ste ich s láskou. Aby vám to pripomínalo chvíle strávené s ľuďmi, ktorí sú pre vás všetkým. Rozhodli ste sa nemať ich len v počítači alebo v albume. Chcete si tieto chvíle pripomínať častejšie. Vhodný by bol možno kalendár s kolážou fotografií alebo aspoň s jednou fotografiou na každý mesiac. Vyberiete si fotografie a čo ďalej? Zanesiete alebo odošlete ich do fotoštúdia alebo do tlačiarne. Poviete svoje predstavy o vašom kalendári. Tieto fotky na január, tieto na február, marec, apríl a tak ďalej. Chcem, aby to vyzeralo tak a tak, aby na tejto fotke nebolo vidieť tú pani vzadu. Tú plechovku od kolí prosím vymažte. Stop. Grafik alebo predávač vás zastaví. Je to v poriadku, ale môžete si vybrať z našich predvolených šablón a my vám do nich vložíme vaše fotografie. Pokiaľ chcete individuálne úpravy podľa vašich predstav, tak vás to bude stať 3 plus 3 plus 10, táto úprava 7, zmena pozadia 11, plus hodina práce 20 eur. A môžem byť pri úprave môjho kalendára, aby som mohol prípadne ešte niečo zmeniť? Znela by vaša otázka. Samozrejme, že nie. Bude znieť najpravdepodobnejšia odpoveď. Vy mi len napíšte, ako to chcete a my vám to presne tak spravíme. Nemôžete po nás predsa chcieť, aby sme vám prezradili naše know-how. Zálohu prosím zaplaťte vopred na náš účet. V lepšom prípade vám možno príde e-mailom náhľad spracovanej grafiky na kontrolu. Ďalšie zmeny alebo prípadné úpravy, to sú ďalšie platené hodiny grafika. Nebola by pre vás jednoduchšia nasledujúca cesta? Som graficky gramotný. Ovládam nástroje na úpravu fotografií, viem si navrhnúť kalendár, dokážem spracovať kalendárium. Pripravím si kompletnú grafiku. Správne si všetko nachystám pre tlač a výrobu. Myslím na okraje, na orezové značky, podľa ktorých sa orežú jednotlivé stránky. Viem, že mám vynechať priestor na väzbu, hrebeň s háčikom pre zavesenie na stenu. Poznám jednotlivé druhy papiera a viem rozdiel medzi 100 a 200 gramovým papierom, natieraným lesklým a hladeným. Rozhodnem sa pre vlastnú veľkosť alebo aj atypický tvar môjho kalendára. Všetko to uložím do správne nastaveného tlačového súboru PDF. Samozrejme, v potrebnom rozlíšení a odošlem. Poštou mi domov prídu presne také kalendáre, aké som chcel a aké nikto iný nemá. Zaplatím len za tlač, prípadne za nejakú väzbu. Mám ušetrené desiatky eur. Aké ľahké. Graficky gramotný človek si môže robiť veci po svojom a nemusí sa prispôsobovať davu a nejakým štandardom. Tento princíp neplatí len pri kalendároch, ale pri všetkom, čo chcete tvoriť. Či už sú to webové stránky, fotografie na Facebook, žiadosti o zamestnanie, reklamné panely a nápisy, katalógy, brožúry, knihy, napríklad taký e-book. Je ďaleko pútavejší, ak je vhodne graficky spracovaný. Určite zaujme skôr ako voľne napísaný text v textovom editore. Samozrejme,
Dôležitý je obsah e-booku, ktorý je jeho podstatou. Nesmiete však zabúdať, že jedným z prvých zmyslov, ktorý musíte u návštevníka zaujať, je zrak. Zrak odošle impuls mozgu a ten začne vyhodnocovať a priraďovať kladné alebo záporné body vášmu produktu. Správne zvolená veľkosť a druh písma, rozloženie textu, zarovnanie, zvýraznenie, podfarbenie, odrážky, doplnenie grafických prvkov a loga. To všetko sú záležitosti, ktoré graficky gramotný človek zvláda a automaticky vytvára vo všetkých komunikačných prostriedkoch, ktoré používa. Taká obyčajná vizitka v tlačenej podobe je jedným zo základných komunikačných nástrojov, z ktorej sa dozvieme viac o činnosti, ktorú človek vykonáva. Prípadne jeho osobné či iné údaje. No existuje ešte iná forma vizitky. Vaša osobnostná vizitka. Je to vizitka, ktorou ste vy sám. Všetko, čo viete a zdieľate s ostatnými, tvorí vašu vizitku. Obraz o vás vytvára každá vec, ktorú spravíte. Vizitka to sú detaily, maličkosti, ale aj veľké veci, ktoré vás tvoria. Je to váš zovňajšok, vaše vystupovanie, správanie, myslenie a činy. Preto je potrebné budovať si komplexnú grafickú gramotnosť. Je nutné, aby ste videli veci správne. Nie len si mysleli, že ich správne vidíte. Ak sa naučíte veci správne tvoriť, potom sa ich naučíte aj správne vidieť. Je to ako keď budete kvet na okne posúvať dovtedy, kým nedosiahne tú správnu polohu, ktorá najviac lahodí vášmu oku. Ak nakoniec dosiahnete tú správnu polohu, na budúce už nebudete musieť skúšať a posúvať ten kvet. Stanete sa profesionálom v uložení kvetu na parapetnú dosku, napríklad. Jednoducho ho položíte tam, kam patrí a kde ukáže najlepšie. Aj to je súčasťou grafickej gramotnosti. Vedieť, kde ktoré veci patria a v ktorých polohách a podobách vyznievajú najlepšie. O tom, ako správne rozkladať veci, ako zlaďovať farby, o tom všetkom vám poviem v ďalšom videu. Učte sa veci tým, že ich budete realizovať. Viem, že ste prekvapení z tejto teórie. Všetci totiž hovoria, ak to nevieš, tak to nerob. Najprv sa to nauč a potom to rob. Ja vám vravím, robte to, aby ste sa to naučili a zdokonalili sa. Môžete však uskutočňovať iba veci, ktorými nepoškodíte iným. Často sa mi v mojich začiatkoch podnikania stávalo, že som prijal aj zákazku s realizáciou, ktoré som nemal skúsenosti. Stále som však mal predstavu, ako to spraviť. Vychádzal som z presvedčenia, že čo vedia spraviť iní, nemôže byť tak zložité, aby som sa to nenaučil aj ja sám. Som doteraz vďačný všetkým za ich cenné rady. Bez týchto skúseností by som dnes nevedel to, čo je teraz pre mňa samozrejmosťou. Ak sa totiž budete príliš dlho pripravovať na nejaký začiatok, veľmi ľahko sa môže stať, že vo chvíli, keď si poviete, už to viem, nebude pre vás miesto na trhu. A čo je hlavné, budú vám chýbať praktické skúsenosti. Ak si chcete začať vytvárať vlastnú vizitku, potrebujete mať rozvinuté oko grafika a ovládať niektorý z grafických nástrojov. Pre dokonalé ovládanie grafických nástrojov, softverov, je potrebné, aby ste ovládali aspoň základnú prácu s počítačom. Nástrojov na spracovanie grafiky je niekoľko. Z tých jednoduchých je to nástroj Skicár, ako ho tu môžem spomenúť, ktorý je súčasťou operačného systému Windows. Umožňuje vytvárať kresby na prázdnej kresliacej ploche a ich rôzne úpravy. Ďalšími sú už profesionálne programy ako Photoshop, InDesign alebo CorelDRAW a Corel Photo Paint. Na vysvetlenie práce v týchto programoch budeme potrebovať podstatne viac času. Preto
som pre vás pripravil niekoľkohodinový výukový program založený na praktických príkladoch. Budete prekvapení, ako vám tieto nástroje dokážu rýchlo pomôcť na ceste k úspechu. Znalosť práce v týchto programoch mne samému veľmi pomohla. Vďaka ním si rozvíjam kreatívne myslenie. Vďaka týmto programom som sa naučil zachytiť správny obraz kamerou, pracovať s videom, strihať filmy, fotiť i vytvárať web stránky. Ak vás zaujali moje videá a máte chuť vykročiť na cestu k získaniu grafickej gramotnosti, ak chcete vidieť, čo všetko sa dá vytvárať za pomoci profesionálnych grafických nástrojov, ak chcete vedieť viac o tomto žiadanom remesle, sledujte naďalej videá na Akadémii grafika. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, napíšte mi vaše pocity do komentárov a pozvite aj vašich priateľov. Staňte sa mojím affiliate partnerom. Teším sa na stretnutie pri 3. videu z tejto série. Ukážem vám, čo všetko je možné vytvoriť vlastnými silami s trénovaným okom grafika a ovládaním správnych grafických nástrojov. A poviem vám o základných pilieroch potrebných pre tvorbu grafického dizajnu.